Často osobne rozmýšľam nad tým, či verím, či neverím a vlastne ak verím, tak v čo verím a nikdy neviem nájsť tú správnu odpoveď pre seba. Vždy sa mi jednoducho tie argumenty proti Bohu, či už kresťanskému alebo inému, zdajú príliš dobre na to, aby som ich ignoroval. A tak som sa rozhodol povedať jedný z mojich najobľúbenejších. Zdravím vás pri tomto videu, toto je aby ste vedeli a dnes si poviem niečo o argumentoch proti Bohu. Existujú doslova stovky formulácií argumentov proti existencii Boha. Niektoré sú staré tisícky rokov a iné boli vymyslené minulý týždeň na Reddite. Dnes síce neprejdem všetky, ale vyberiem si 4, tak ako som spomínal, nie preto, že by ostatné boli zlé, ale preto, že práve tieto 4 podľa mňa majú jednu vlastnosť, ktorú väčšina ostatných nemá. A to je, že sa nedajú odbaviť len jednou vetou. Totižto aj tí najšikovnejší teológovia, akých ja poznám osobne, sa k ním stále vracajú a prepracúvajú svoje odpovede. A napriek tomu argumenty neustupujú, idem v poradí od najosobnejších po najabstraktnejšie. Prvý argument je najstarší z nich a podľa mňa aj citovo najsilnejší. Volá sa problém zla. Logika je jednoduchá, povedal by som, že príliš jednoduchá. Ak je Boh dokonale dobrý, chce, aby vo svete nebolo zbytočné utrpenie. Ak je všemohúci, dokáže tomu zabrániť a predsa utrpenie existuje a to vo veľkom, nezmyselne a šialene nerovnomerne. Niečo teda z tejto trojice musí ustúpiť. Buď Boh nie je dokonale dobrý, alebo nie je všemohúci, alebo v skutočnosti neexistuje. Jedna z najstarších verzií tejto úvahy sa pripisuje starovekému gréckemu filozofovi Epikurovi, čo len ukazuje, že veriaci sa s touto otázkou pasujú doslova tisícročia. Dokonca skoro nikto z veriacich, s ktorými som sa kedy rozprával, nepopiera, že utrpenie existuje, ponúkajú vysvetlenia rôzne, tzv. Teodícei, prečo dobrý Boh dovoluje presne také množstvo a takú distribúciu zla, aké okolo seba vidíme. A každá odpoveď, na ktorú som narazil, naráža podľa mňa na rovnaký problém. Dokáže možno vysvetliť, prečo zlo vôbec existuje, ale nie prečo je rozdelené tak absurdne nespravodlivo. Zober si takú slobodnú vôľu, asi najobľúbenejšia odpoveď. Slušný argument pre vojny, vraždy, klamstvá, veci, ktoré si ľudia jednoducho spôsobujú navzájom, ale ako presne slobodná vôľa vysvetlí také zemetrasenie, rakovinu, zviera, ktoré celý život trpí hladom niekde v prírode, hoci nikdy nemalo dušu ako človek, morálku ani možnosť rozhodnúť sa zle. Toto utrpenie nie je dôsledkom niečej zlej voľby, jednoducho sa to deje v tom vesmíre. Iná populárna odpoveď hovorí, že utrpenie nás predsa má formovať, budovať charakter, súcit, silu. Znie to veľmi ušľachtilo, kým sa nespýtaš, mal by lekár skutočne chcieť, aby existovali choroby, len aby mohol zažiť uspokojenie z ich liečenia? Väčšina z nás by povedala, že lepší svet je ten, kde lekár nemá čo liečiť predsa. Nie ten, kde máme dostatok utrpenia na to, aby sme sa mohli cvičiť v jeho prekonávaní. A ak je budovanie charakteru tou najvyššou hodnotou, prečo v nebi, teda na mieste, kde údajne niet utrpenia, nezostaneme navždy morálne nedokonalí. Niektorí veriaci na tomto mieste siahnu po poslednej záchrannej sieti. Nevieme nahliadnúť do Božích dôvodov. Možno aj utrpenie, ktoré nám prípada zbytočné, slúži nejakému dobru, ktoré si my nevieme predstaviť. Je to čestná odpoveď, ale všimni si, akú cenu za ňu platíme. Ak naozaj nedokážeme posúdiť, ktoré utrpenie je zbytočné a ktoré nie, tak sme zároveň stratili schopnosť posúdiť čokoľvek ako prejav Božej dobroty. Vrátane uzdravení, vypočutých modlitieb či krásy prírody, ktoré nám tie isté kázne bežne predkladajú ako dôkaz, že Boh je dobrý. Nemôžeš si nechať zázraky ako dôkaz jeho starostlivosti a v tom istom dychu tvrdiť, že jeho zámery s utrpením sú nám úplne nedostupné. Zlo sa totižto v tomto svete nerozdeľuje podľa zásluh, rozdeľuje sa podľa geografie, genetiky a čistej náhody. A presne toto by sme totižto čakali vo vesmíre bez dohľadajúcej mysle. Nie vo vesmíre, ktorý riadi bytosť, čo nás miluje viac, než si my vlastne vieme predstaviť. A tu prichádza druhý argument. Nadväzuje priamo na tento prvý, len namiesto utrpenia tela sa pýta na utrpenie duše. Takzvaný argument z Božej skrytosti. Totižto, ak existuje Boh, ktorý si praje, aby ho ľudia poznali a mali s ním nejaký vzťah, čakali by sme, že sa dá nájsť. Nie nutne dôkazom v laboratóriu, ale aspoň tak, že úprimné a vytrvalé hľadanie takmer vždy vedie k viere. Namiesto toho vidíme niečo úplne inšie. To, čomu človek verí, sa dá s prekvapivou presnosťou predpovedať podľa toho, kde a komu sa narodil. Dieťa z odľahlej dediny niekde v Himalajskom podhorí bude takmer isto vyznávať buddhizmus. Dieťa zo stredného Talianska bude takmer isto katolík, nie preto, že by tieto deti vlastne dôkladne preštudovali konkurenčné náboženské tradície sveta a racionálne sa rozhodli, ale preto, že viera sa dedí podobne ako jazyk alebo kuchyňa. Toto samo o sebe nie je argument proti akémukoľvek bohu vôbec. Je to presne to, čo by sme čakali, keby náboženstvo bol len kultúrny produkt a žiadny univerzálny boh sa nesnažil nikoho osloviť. Problém nastáva až vo chvíli, keď túto skutočnosť postavíš vedľa tvrdenia, že existuje jeden konkrétny boh,
stojaci za jedným konkrétnym náboženstvom, ktorý úprimne chce, aby ho poznal každý človek na Zemi. Prečo by potom nechal svoju rozpoznateľnosť závisieť od zemepisnej šírky? Bežná odpoveď znie, že Boh sa predsa zjavuje v prírode, vo svedomí, v kráse a poriadku vesmíru a že kto neverí, jednoducho tieto všeobecné znamenia ignoruje. Lenže ak by táto všeobecná zjava fungovala takto spoľahlivo, ako sa tvrdí, prečo pozorovanie tej istej prírody a toho istého svedomia naprieč kultúrami vedie k tak radikálne odlišným záverom? Od animizmu cez mnohobožstvo až po presvedčený ateizmus. Podľa mňa znamenia, ktoré má každý pred očami a napriek tomu ich číta úplne inak, nie sú práve najspoľahlivejším spôsobom komunikácie, aký by som ja osobne čakal od bytosti, ktorá vraj túži byť pochopená. Niekto samozrejme môže namietnúť, že za to môžu samotní ľudia. Naša pýcha, naše odmietanie, naše zatvrdnuté srdcia. A fajn, akceptujem, že niektorí ľudia Boha vedome odmietajú, lenže tento argument sa netýka tvrdohlavých rebelov, týka sa úprimných hľadačov, ľudí, ktorí sa celý život snažili nájsť pravdu, pýtali sa, skúmali, modlili sa o znamenie a napriek tomu zomreli presvedčení, že Boh buď neexistuje, alebo že si ním nikto nemôže byť nikdy istý. Ak poznáš čo len jedného takého človeka a stavím sa, že poznáš, máš pred sebou živý dôkaz, že skrytosť Boha nie je výnimka a je to jednoducho pravidlo. Teraz prichádza tretí argument, ktorý je abstraktnejší, ale rovnako dôležitý. Tento argument sa volá Okhamová britva. Princíp pomenovaný po stredovekom filozofovi Williamovi z Ockhemu, ktorý hovorí, že medzi dvoma vysvetleniami tých istých faktov by sme my mali uprednostniť to jednoduchšie, teda to, ktoré si vyžaduje menej neoverených predpokladov. Predstavme si takého detektíva, ktorý vyšetruje smrť v uzamknutej miestnosti. Prvé vysvetlenie je celkom jednoduché. Obeť dostala infarkt, dvere boli zamknuté znútra, nikto sa nedostal dnu ani von. A teraz druhé vysvetlenie by bolo: neviditeľný, nedokázateľný vrah sa dokázal dostať cez zamknuté dvere, zabiť obeť, dokonale nezistiteľným spôsobom a bez stopy zmiznúť. Obe vysvetlenia sa dajú technicky poskladať tak, aby sedeli na fakty. A presne toto sa podľa mňa deje aj pri otázke, prečo vesmír vyzerá tak, ako vyzerá. Máme fyzikálne zákony, ktoré fungujú konzistentne, štruktúry, ktoré vznikajú evolúciou a prirodzeným výberom a konštanty, ktoré nevyžadujú nevyhnutne existenciu vedomej, zámerne konajúcej bytosti, ktorá to všetko navrhla. Pridanie takejto bytosti nie je nevyhnutné pre vysvetlenie toho, čo vidíme. Je to len dodatočná vrstva, ktorá síce znie útešne, no naše vysvetlenie tým nie je o nič presnejšie. Toto sa priamo týka aj obľúbeného argumentu o jemnom doladení vesmíru, teda tvrdenia, že fyzikálne konštanty sú nastavené tak precízne, že aj nepatrná odchýlka by znemožnila akýkoľvek život. Znie to presvedčivo, kým si neuvedomí, že jemné doladenie nie je automatický dôkaz zámeru. Je to len pozorovanie, že sme tu, aby sme si to vôbec mohli všimnúť. V opačnom prípade by tu nikto nebol, aby sa čudoval. To samo o sebe Boha nevylučuje, ale výrazne to oslabuje silu argumentu. Pretože rovnaké pozorovanie by sme mohli samozrejme urobiť aj v bezúčelovom vesmíre. Ja si teraz čestne priznám, že veriaci majú na toto férovú protiotázku. Samotná existencia fyzikálnych zákonov si predsa tiež vyžaduje vysvetlenie. Prečo vôbec niečo existuje namiesto ničoho? Je to skvelá otázka, na ktorú nemám definitívnu odpoveď. Úprimne nemajú nikto podľa mňa, ale všimni si, čo sa práve stalo. Presunuli sme sa od Boh vysvetľuje jemné doladenie konkrétneho vesmíru k oveľa skromnejšiemu niečo musí vysvetľovať, prečo vôbec existuje bytie. To je niečo úplne inšie a oveľa opatrnejšie ako otázka. A rozhodne nie je dôvod veriť práve v osobného Boha, ktorý číta modlitby. A na záver jeden krátší, ale podľa mňa nedocenený argument, ktorý si nechávam ako pointu zámerne. Takzvaný argument z kozmického rozmeru. Pozorovateľný vesmír obsahuje odhadom 2 bilióny galaxií, z ktorých každá má stovky miliard hviezd. Ak zoberieš najbežnejšiu predstavu stvorenia, teda že toto všetko vzniklo predovšetkým preto, aby mohol existovať vzťah medzi Bohom a nami na jednej malej skale obiehajúcej okolo jednej priemernej hviezdy na okraji jednej z tých biliónov galaxií, všimni si, aký obrovský je nepomer medzi účelom a rozsahom prostriedkov. Netvrdím, že je to logicky nemožné, samozrejme je, len mi to znie ako vysvetlenie, ktoré vypovedá viac o tom, ako veľmi chceme byť stredobodom vesmíru, než o tom, aký ten vesmír v skutočnosti je. Toto boli 4 argumenty, ktoré podľa mňa obstoja najlepšie, keď sa budete hádať náhodou s nejakým veriacím. Ja by som sa rád poďakoval teda, že ste pozerali video, toto bolo, aby ste vedeli, bol by som rád za váš subscribe, like alebo nejaký komentár, alebo ak ukážete kamošom, že aha, aké skvelé video som videl, môžeme sa ísť hádať do kostola.